Takže čaute, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom tu máme Janka. Janko je veľký zberateľ jednej značky auta, má ich síce viac, je to Žigulák a Janko je nie len zberateľ aut, ale aj rallyový jazdec, je to legenda slovenského motoršportu. Tí, ktorí sledujete motoršport na Slovensku, tak Janka už poznáte. Janko, ahoj. Ahoj, ahoj. Ďakujem, že môžeme tu natočiť niečo. No a povedz vlastne že prečo práve Žigulák? Tak keď som bol o pár rokov mladší, keď som videl na pretekoch to prvé takzvané Bčko, keď to išlo, tak proste to auto ma zaujalo. Som sa vtedy viac menej do toho ako keby zamiloval a proste ostalo to vo mne dodnes a stále fandím tej značke a možno by som iné auto ani závodné ani nechcel. Takže, ale my sme sa tak rozprávali a si hovoril, že svoj prvý Žigulák si kúpil na vojne. Áno, na vojne som si kúpil svoj prvý Žigulák. Bolo to sériové auto, hej, a proste vtedy som mal prvú možnosť sa dostať k autu, hej, tak vtedy viac menej mal som možnosť a na vojne som si to kúpil a odtedy ma to proste neopustilo a bolo to síce 0,3 to bola, hej, no ale časom sa to zmenilo na 0,5 a na 0,7. Nebudeme ďalej zdržovať a ideme si ukázať tieto tvoje skvosty, ktoré tu máš poschovávané, kade, tade. A tak poďme. No poďme. Takže toto je jedno z tvojich rallyových aut. Áno, toto je jedno z tých najvážnejších aut, ktoré mám. Dá sa podať aj jedno z najdrahších. Hej. Je to všetko, je to špecifika Bčka, ale je to urobené už na tie slovenské predpisy do skupiny FK a s tým proste závodím a to auto mi robí ukrutnú radosť. My sme sa dohodli ešte pred videom, že o tomto aute si natočíme zvlášť jedno video, tak nebudeme o tom veľmi tak hovoriť, nebudeme prezrádzať, že aký tam je motor, ale už môžem povedať, že vlastne tam není žigulácky motor, že je to taký vlastne, by som povedal, rallyový projekt, veľmi zaujímavý. Môžeme sa pozrieť dnuka, že vlastne takto to vyzerá v rallyovom aute. Ale tým, že Janko je zberateľ, takže Janko má všade poschovávané tie Žiguláky a z jednej garáže ideme do druhej, z ďalšej do ďalšej. Tento Žigulák je taký polotréningový. To je taký tréningový, áno. Povedz, od čoho sa líši od takéhoto klasického? Tak od takého klasického sa líši tým, že je tam upravený motor trochu, je tam Hevlan prevodovka, samozrejme, že je to vzadu so samosvorom, závodné tlmiče sú v tom. Hevlan prevodovka znamená to vlastne, že je to... Že moje je priame riadenie. Priame riadenie. Že to je taká športová, že to nie je na bežné používanie. No, keď človek sa chce tak trošku viacej vybesniť. Vyblázniť. No, tak už to je na prvý pohľad vidieť, že to nie je ten žigulácky motor, ktorý tam má byť. Koľko to má tak plus minus koní? Tak tento motor mi Berešov si skladali pred asi 17-18 rokmi a vtedy to malo nejakých 150 koní. A odtedy ten motor je založený a odtedy to funguje a to ide stále. A 150 koní na Žigulák je to dosť. Je to slušné zväzenie. Ukerovať ten zadný návoz s tými 150 koniami aj s tou prevodovkou. Niekedy aj potrápi, nie? No, väčšinou to potrápi. Ono pri tých Žigulákoch je to tak, že Žigulák si žije svoj život. Že nevždy ide tam, kde my chceme. Takže nevždy to záleží na vodičovi. No, nevždy na vodičovi záleží. Momentálne sa nachádzame v tomto polosúťažnom aute a Janko, vysvetli nám,
čo je toto? Toto je konkrétne gombík, lebo na tej prevodovke nie je čidlo na spiatočku, tak zapínam ňu spiatočkové svetlá. Aha, OK, takže... Lebo je v tom závodný diel. To sú tu prerábky. Je tam servo, som si všimol, tento Žigulák nemá servo, že je to dorábané. Áno, je to dorábané, lebo čisto sérový Žigulák nemá servo a dosť ťažko sa s tým keruje, lebo je tam šnekové riadenie, takže to servo výrazne dosť pomáha. Máme tu aj hydraulickú ručnú, čo je asi klasika v tých Áno, tých tréningových autách. tréningových, keď sa rýchlejšie chce trochu jazdiť, tak už tá hydraulická ručná je tam za potreby. Pozerám na to servo, že asi aj ťažko by sa ti krútilo na pretekoch. Ťažko, no. Bolo by to ťažšie. A samozrejme, čím širšie gumy, tým ten volant ide ťažšie, no. Ale je to zábavka na tých pretekoch. Veľká zábava to je. My sme spolu už nejaké preteky išli, ja si to pamätám a pre mňa to bol strašne veľký zážitok, takže a ešte ty vieš kerovať, vieš veľmi dobre kerovať, že už máš nejaké preteky odjazdené, si legenda, ako som už hovoril na začiatku v tomto motoršporte. Takže zviesť sa s tebou, to je jeden veľký zážitok, to musím povedať. Tak človek môže robiť len to, čo trošku vie a ako sa v tom cíti, hej? Lebo nie každý na všetko má. Hej? Takže mne ten Žigulák utkvel od malička a proste ma to drží dodnes a myslím, že ma to už ani neopustí. To je koľký Žigulák v poradí, ktorý máš tento? Momentálne ich mám asi 9-10. Keď berem dokopy aj so závodnými autami, ale celkovo v živote som mal možno 50-60 Žigulákov. Tak, ja neviem, či ťa vôbec niekto prekoná na Slovensku. Akurát tieto, čo mám, tieto sa už nepredávajú. Že? Niekedy som to akože predával, hej, ale najmä tie akože sériové, hej, ale už momentálne nič sa nepredáva. Všetko len zberám. Že to máš ako zberateľské kúsky alebo ako darcu náhradných orgánov No, do tých rallyových. je to taká diagnóza. V takom tréningáči asi súťažná sedačka nemôže chýbať, lebo v tých by sa ti asi ťažko šoferovalo. Áno. To by si skôr asi plával v tej sedačke. Ako... No, to by sa veľmi nedalo. No dobre, ideme objavovať ďalšie garáže. Tak poďme, čo nájdeme. Poďme. Nachádzame sa v ďalšej miestnosti, kde je ďalšie skoro už súťažné auto. Čo na to povieš ty? Tak je to už pripravené. Je to pripravená karoséria, do ktorej sa ide dávať ochranný rám, lebo bude to ďalší závodiak, to bude poradí, hej, takže už sa len čaká, dokým sa to odnese na klietku a treba to už potom len nastriekať a skladať. Ale mi povedz, prečo ďalší, lebo však máš jeden, druhý, to sú málo? 2 rallyové auta má doma za nie málo peňazí. A keď sa ma niekto spýta, či mám 3, čo poviem, že nemám, budem sa hanbiť? To je dobrý argument. Ty to celé aj striekaš, takže... Čo sa týka karosérií komplet, všetko si to robím sám, akurát tú klietku to dávam robiť, hej, ale od vyvárania karosérií, cez lakovanie, cez skladanie, všetko to robím sám, akurát motor, prevodovku, nápravie, tieto veci, to všetko mi Berešovci riešia, takže... Bereš motoršport, pozdravujeme. Áno, pozdravujem aj. Takže všetko ostatné závisí proste na nich. Takže toto je v poradí... To bude tretia. Tretí Žigulák, tretia Lada. Závodná. A závodná. Čo skoro závodná. Určite si ju predstavíme. No dobre, tak ideme hľadať ďalej. Poďme ďalej. A my mierime do ďalšej garáže. V poradí ktorej? Štvrtej. Takže a na niečom inom neideme, než na Žiguláku, lebo to
To by bolo niečo strašné, keď by sme natočili video o Žigulákoch, aby sme sa presvali na nejakom inom aute. Ako sa ti šoféruje Žigulák? V porovnaní s tými novými autami. Fantasticky, lebo tu nič nebúcha, nič neklepe, keď je jama, ani necítiť, že ideme po jame. Čiže viem, že to stále naštartujem. A ja musím naozaj povedať, že akože je to mega rozdiel, tie jamy s týmto autom. Aký je to vlastne ročník? Toto je nejakých, toto by malo byť niečo okolo 80, cez 80. A keď si zoberieš tie dnešné auta, to proste sa nedá porovnať. Ten komfort ešte stále je tu nejaký a ja si myslím, že je tu obrovský komfort stále po tých jamách. Že je to cítiteľný rozdiel. Každý, kto sa na tom preveze, alebo koho vezeme a ideme po nejakých nerovnostiach, vravím, s tými modernými autami sa to nedá porovnať, hej, lebo predsa tu sú aj pneumatiky vyššie, kadečo, hej, že to vôbec ani necítiť, že sa ide po nejakom rozbitom teréne a ide sa ako. Mne sa ide super. No dobre, poďme pre ďalšiu garáž, lebo sme sem dorazili akurát, tak ja som zvedavý, čo nás tu čaká a aký Žigulák. Lebo Tunak by mal byť môj najcennejší kúsok, síce 2 roky som už tu nebol, tak pevne dúfam, že je tu, lebo toto auto by malo mať len niečo cez 20 000 km najazdené od nova, okay. Takže mal to by byť taký najkrajší kúsok. No takže dobre. poďme na to. Poďme na to. Janko, ty si v aute spomínal, že 2 roky si tu nebol. No 2 roky si túto garáž neotvoril, takže je možné, že to tam auto bude. No, presne práve na to chcem pozrieť, či vôbec tam bude. Ale je tu. Pozor, bo aj pavučiny sú tu. Wow. Toto je ešte originálna farba od výroby. To je všetko pôvodné. To je všetko pôvodné. To je všetko pôvodné. Wow. Koľko to má kilometrov? Si hovoril. No, Poviem ti presne, ale malo by to mať niečo cez 20 000. Wow. No, má to 28 000. Môžeme to na kameru? Kilometrov, áno. Je to všetko pôvodný stav, originál. Od nova. 28 000 kilometrov to má. Kožené sedačky, skoro vyhrievané. Áno. Wow. Povedz nejaký ten príbeh, ako si sa dostal k tomuto autu. Toto auto vyšlo na inzeráte večer o 10:00. Tak večer o 10:00 sme sadli do auta a rúbali sme preto 200 kilometrov. A sme sa len pýtali, že či naozaj to má toľko kilometrov. Mala to jedna pani a povedala áno, že mal by to byť pôvodný stav. Tak sme išli, preto sme tam prišli niekedy o 1:00, o 2:00 ráno. A to auto tam stálo. Fakt som to pozrel, malo to toľko kilometrov. Si myslím, že je to jeden neskutočne zachovaný cukrík auto a sme to naložili, doniesli a máme to doma. Ja si myslím, že dneska je obrovský problém aj Žigulák v takomto stave a s toľkými kilometrami, lebo to je fakt všetko pôvodné, to je akože mega nájsť niečo takéto. Trošku sme mali s tým problém, lebo nechcelo to ísť motor, lebo proste tie trysky to tam bolo prihrdzavené. Keď som to začal pozerať, tak úplne iný karburátor na tom založený, ale originál ruský a proste som nevedel pochopiť, že prečo, lebo všetko je tam naopak. Tak nakoniec mi to prišiel naladiť Ďodi Béreš, a on to vygooglil proste, že tieto autá s takýmto karburátorom a s týmto oným sa do Nemecka vyvážali ako na západný trh, takže do týchto montovali. Takže tento Žigulák bol vyrobený pre nemecký trh. Áno, pre nemecký trh to bolo vyrábané. Môžem povedať, že ty máš taký unikát teraz v garáži. No ja si myslím, že áno, lebo neviem o niekom, kto by mal tak málo kilometrami takého Žiguláka. Určite niekde možno sú, ale neviem o takom. Tuto je zaujímavosť tá, že si hovoril, že pre ten nemecký trh sa to vyvážalo, že... Áno, že to na západ vyvážali už proste za socíku, tam proste robili niektoré zmeny, aby to proste na tom západe to vyhovovalo, ale vrajme je to všetko pôvodné. Kľúče vzadu, čo sú v kufri, ako čo bolo súčasť výbavy, sú ešte zabalené v ruskom masnom papieri,
Hej, a takéto veci sú na tom aute. Mm. Ale však toto auto vyzerá naozaj, keby vyšlo z továrne. No, fakt je nedávno. to také veľmi sa chovalý stav. Všade sú ešte pavučiny. No, vravím, som tu viac ako 2 roky nebol. Som pevne dúfal, že to aj bude. Žiadna zložitá elektrika ako v tých nových autách. Nič. Klasika len. Rozdielovať žindučka. Toto je auto, ktoré by si vedel v podstate opraviť aj na kolene, nie? To aj na ceste opravíš. To keď sa niečo stane, ale trošku, keď si trošku seba zručne opravíš to na ceste. Čo je toto? To je motorček na stierače. Wow, to úplne jednoduchý prístup k tomu je a Áno, všetko je to robené tak jednoducho, aby v tej dobe, aby si to každý zrejme vedel opraviť. povedz, či v tomto žiguláku niekto vôbec vzadu sedel. Myslím, že vzadu tom nesedel ešte nikto, lebo tej pani, čo som kúval, povedala, že to má nejaký starý pán, dôchodca, ktorý roky bol sám a proste od neho to prišlo. Wow. Toto je fakt, že unikát. Ja keď sa pozerám na tie kožené sedačky, ja sa na to neviem vynadívať, že to je akože mega. Originál všetko. Brašňa. Wow. Originál aj ten poťah, ten Áno, kožený v kufri, toto je všetko pôvodný originál, tak ako je. Tu je sersa malý, tu je veľký sersám. Hej. Dokonca ešte aj lampa bola súčasťou výbavy prenosná. Hej. Je to taký... máme ju tu. Áno, je to taký akože lievik. Musím to otvoriť. Takže toto by si chcel, aby to sa zachovalo Áno. do garáži a že občas Občas to prevetrať. cez leto na zmrzlinu a Áno, do garáže. len také veci s tým by som chcel. Ale nič viac s tým autom nerobiť. Lebo si myslím fakt, že takéto kúsky sú už veľmi ojedinelé. No, určite. Hej. Ešte pôvodný sersán, všetko. Toto je prenosná lampa, originál. Čo žiguláky dávali riadne do výbavy. Wow. Ešte ani nerozbalené. Tak ty si mal teda obrovské šťastie na toto auto, No, by som povedal. áno. A si mi hovoril, že ste ho išli kúpať o nejakej 10. Takže pri tebe, ak nájdeš ten správny žigulák, nehrozí nejaký Nie, čas. tam akože čas a toto tam tedy nehrá rolu. A keď si to tak zoberieš, to náradie, čo máš aj v ruke, čo to auto dáva, tak ktorý výrobca dá toľko náradia? No dneska ti už pomaly ani dnešnej rezervu dobe. nechcú dať. No. Hej. No. A nie takéto veci, ale na tú dobu to bolo kvázi na tomto aute si vie, alebo veľa ľudí si vedelo opraviť aj samo. V tých dnešných autách si už pomaly neopravíš nič, ani už pomaly olej nevieš doliať No. do motora. Takže A vidím, že za rezervou je zdvihák, áno, to je zdvihák. Ten klasický ešte. Áno, ruský zdvihák, klasický. No a ešte, keď by ste chceli vedieť, že kde sú tie garáže, nie len pavučiny sú to, ale aj poplašné zariadenie. Takže Všetko musí byť chránené. všetko musí byť chránené. Ešte pri takýchto skvostoch. No Žigulík takto asi štartuje. Štartuje to na dotyk kľúča. Nábrnk, ako sa vraví. Nachádzame sa v ďalšej garáži, ktorú už Janko otvára. Ja som zvedavý, aký žigulák nás tam čaká tentokrát. Wow. Tak tu je. Tento nebude opäť len taký obyčajný. Tak toto je to moje závodné auto, s ktorým som roky závodil. Hej. Tu teraz odpočívam, motor je vybratý, lebo som odniesol Berešovcom na kontrolu. Hej, takže akurát je bez motora, všetko je ináč, ako má byť, ale
motor mu chýba. Toto je VFTS. Áno. To je vlastne, VFTS je podľa toho, že je to špecifikácia aj motora, alebo je to rozšírený žigulák? Ako sériové to bolo 21.05. Áno. Hej? A potom, keď robili z toho závodné auto, tak dali tomu názov VFTS. Áno. A čo znamená VFTS? VFTS veľmi fasa turbo silné. VFTS znamená Vilnius Fabric Tuning System. Takže je to vlastne úprava. Áno, je to žiguláku. úprava áno, pre rally a oni proste to dali tomu taký názov. A myslíš, že aj také civilné by mohlo byť VFTS, alebo... Myslím, že nie, lebo to VFTS znamená, že proste sú na tom aute robené tie úpravy, ktoré sú ako na tomto, hej. Čiže na civilnom by to nemohlo veľmi byť, lebo nemôžu byť tieto lemy, taký spoiler, hej, nemôže byť, hej, čiže na civilné auto dosť ťažko. Že? Aj keď by sa to dalo, asi by to bolo ťažké zapísať. No to by nezapísali asi vôbec. Ešte mi povedz, ako taký pretekár, to s takým rallyovým autom sa pohybovať po bežnej ceste je... Po bežnej ceste sa s tým ani nedá akože chodiť, hej, lebo má to len športové značky, hej, ale ani by sa na tom nedalo, lebo to má ukrutnú spotrebu. Takže po bežnej komunikácii sa s ním pohybovať len v rámci preteku. Len v rámci preteku, áno, áno. Že vtedy je to tak aj povolené. Áno, vtedy je to aj povolené. Bo pri normálnom chodení by veľmi často si musel navštívať benzínovú pumpu. Toto auto má aj nejakú takú históriu za sebou. To auto stále niekoľko rokov v garáži. No v roku 2012 som prestal závodiť, nakoľko som prestal, lebo som mal nejaké iné povinnosti. A zase ma do toho naspäť naťahol, ako musím povedať, Jožko, čo ti bereš? Že mal by som sa vrátiť a to, no ale musím povedať, že ten návrat bol veľmi, veľmi komplikovaný a ťažký. Je to veľmi zle, keď sa proste prestane. Ťažko sa do toho vracia späť. Veľmi ťažko. Ty si skôr taký farmár, že bolo z traktoru do súťažného No, auta. z iných koní do iných koní som presadal, áno, áno. Takže tu to stálo, akorát som to každý rok chodil preštartovať, hej, a potom som si jeden deň poplakal, že nemôžem závodiť a... Takže v roku 2012 ty si... Myslím, že 2012 posledný pretek som išiel Barum Rally. Legendárna Barumka. Áno, legendárna Barumka a potom som to odstavil a... Ty si priamo prišiel z preteku? Z vozíku si Áno. to utlačil semka? Áno, z preteku som prišiel z vozíka, len sa auto umylo, som to umyl a z vozíka sa to dalo do garáža, tunák to stálo. Tuto stálo 10 rokov? No, 10 rokov myslím, že to stálo. 10 rokov a po 10 rokoch... Po 10 rokoch som to vyťahol, lebo chlapci títo v Košicách robili taký žigulácky zráz, tak vrajím, po tých obrovských rokoch som to vtedy vyťahol a som tam išiel. A medzi tými 10 rokmi nebola žiadna mienka toho, že predať to? To určite, predať určite nie. Predať určite nie. Čo sa týka u mňa žigulákov, dosť ťažko sa to predáva. No. Skôr je to nepredajné. Áno. No a mi povedz, ja chcem vedieť, že keď si taký srdciar, kebyže tu príde nejaké nové auto alebo nejaké rallyové, ja neviem, Mitsubishi alebo iný závodný špeciál, novší, drahší, či by si to vymenil za taký To by žigulák? mi musela byť len najnovšia špecifikácia R5, že by som nad tým začal uvažovať, ale za nejaké Mitsubishi alebo niečo také by som to určite nemenil, lebo... Takže tu už nehrá rolu, že koľko peňazí, ale to je vlastne srdcom stávané. To je... A udržiavať Mitsubishi v kondícii, udržiavať žiguláka v kondícii. Sice dakedy povedia, že už nie je veľký rozdiel, ale predsa sú tam 3 diferáky, tu je jeden, hej, a tak ďalej. Stále len ten žigulík. No. Tak my už máme prehliadku 5 žigulákov za sebou, v 6. sedíme a ešte nás čakajú koľko? Nejaké 3, Ešte 4? asi 3 alebo 4, tak nejak. Takže ja si myslím, že ešte sa máte na čo tešiť, lebo čím ďalej je to stále zaujímavejšie, stále Janko vie s niečím prekvapiť, stále nájdeme niečo zaujímavé. Niekde v kríkoch niečo nájdeme ešte. Ideme trošku po takej farmárskej ceste. Takže ja by som to skôr zhrnul takto, že nie každý
Žigulák tvoj má aj svoju vlastnú garáž. No, toľko garážov nemám. Toľko garážov nemám. Sú niektoré skvosty, ktoré sú odložené, niektoré bohužiaľ musia byť aj von, ale snažím sa mať väčšinu niekde pod strechou. Sú zachované. Ale mám tu aj jednu takú... Ty si taký farmár, to vidno aj v pozadí. Mám tu jeden aj taký No kríkový. a tuto je taká legenda zachovaná. Chceš sa k tomu dostať? To je taký objav, wow. Ktorý tu stojí koľko? No tento stojí už asi 20 rokov. 20 rokov, wow. Tento som dostal od jedného pána, ktorý mu ho bolo ľúto dať preč a vedel, že keď ho dá mne, že pri mne bude stále, tak... Takže ty si ho dostal? Ja som ho dostal, tohto som dostal, áno. On už na ňom nejazdil, on to odhlásil, v tej dobe sa to dalo v pohode a odtedy to tu takto stojí, no. Je to ale všetko je akože na aute, nič nechýba z neho. Maska je v kufri, ktorá tam nie je. Že to auto je kompletné. No a mi povedz, že keď to auto stojí 20 rokov v takomto stave, tak či pôjde do šrotu stať auto? To určite nie. Jediné, kto ho môže zošrotovať, tak len príroda. Že sa rozpadne. A sú aj nejaké plány s týmto autom? Zatiaľ žiadne. Žiadne. Zatiaľ žiadne. Ale je to 1600 motor v tom, 1.6, hej, 1.6. čo sú dosť vzácne motory, takže... Takže vlastne z tohto by som už povedal, len to tak hnusne z vraku, bude ešte vzácne auto. No, čisto teoreticky, keby som sa do ňoho pustil, tak áno. No aj je taká úvaha? Zatiaľ nie. Ja som skôr na tie 0,5, na tie 0,7, z ktorých sa robili tie závodné autá. Aj toto síce závodilo, ale ako tieto typy, ale tie Bčka, tá klasifikácia skupiny B, tá ma viacej láka. Tak ale nezádzuješ tú myšlienku, že jedného dňa sa stať auto vyťahne. Nikdy nehovor nikdy. A odniesieš to do garáž dole a budeš to tam pomaličky robiť. Áno, prajem, nikdy nehovor nikdy, lebo je to dosť možné. Neviem, či aj kapota sa dá na tom vôbec otvoriť, ale je, áno. Je to v takom stave. Je tam. Ja som to asi pred 10 rokmi naplnil motor až po karburátor olejom, aby to nehrdavelo. Teraz si vlastne otvoril tú kapotu, ale bola otvorená po... Asi 10 rokov je tak, odkedy som naposledy doň olej nalial do motora. No a myslíš, že keby sa to stadiaľ to vyťahne, že založí sa baterka, vymieni sa olej, že by to bolo schopné naštartovať po tých rokoch? Tak trošku by sa bolo tomu treba povenovať, ale myslím, že áno. Že nie je žiadna tá myšlienka, že by bolo treba druhý motor alebo niečo? Nie, myslím, že nie. Myslím, že nie. Že proste to sa zachováva stále také auto, že aj po toľkých rokoch sa to stále vie naštartovať. Momentálne kráčame k ďalším žigulákom a mňa napadla taká otázka, že ty po tých rokoch jazdenia si aj nejaký majster v tom rally? No tak... Máš aj nejaké poháriky odložené? Áno, tak minulého roku sa mi stalo, že nejakou zhodou náhod som sa stal majstrom Slovenska. Hej. Vo svojej kategórii? Vo svojej kategórii. Okay. Hej, to sa mi podarilo, ani neviem ako. Hej, zhoda náhod, ale stalo sa, no. A ďalšie žiguláky sú tu. A ďalšie žiguláky, akurát sa k ním dostávame. Ako to je mega tu objavovať, si proste na ranči a ty objavíš žigulák vedľa traktoru, tak vidíte sami. Poľnohospodárske stroje. A zrazu žiguláky vedľa seba. Koľko rokov tento tu už stojí? Tieto sú asi také 3, 4, 5, ani sám neviem, lebo čas veľmi rýchle uteká, takže ťažko mi povedať, ale sú nejaké 4-5 roky. Že vlastne tieto 3 sú, by som povedal, ako darcovia orgánov, alebo? No, všetky sú také, všetky sú schopné jazdenia, tak by som povedal. Okay. Všetky sem prišli
po vlastných, tým, že sa vypol motor, hej, a sa to odstavilo. OK. A tu sa už... niečo sa vyberalo z tej auto už? Ako... No, to tak som doniesol. Tento som tak doniesol, ak je, ale tie ostatné vzad, tie sú kompletné. A OK. Ako no, kapota chýba, hej. No však ako... To sú už skôr tí... Áno, keď náhodou niečo treba. darcovia na tie Áno, rallyové auta. áno. Tento som doniesol od kamaráta z Čech. Tento modrý. Tento modrý, áno. Ten som doniesol stadiaľ, tam ten ani neviem skade, tento je tiež z nejakej šopy vyťahnutý. Takže ty si to vlastne už nepamätáš. Už si ani nepamätám, lebo bolo toho dosť, takže To je asi to podstatné, že ich máš doma. podstatné sú, že sú u mňa. Takže tieto tri, to sú už vlastne posledné. To sú posledné, áno, áno. Posledné. Asi myslím, že posledné, ale že ich máš až. Tak nikdy není dosť, no ale Takže máme takú novú poznámku, že žigulákov nikdy nie je dosť. áno, áno, áno. Žigulákov nikdy nie je dosť. A stále nájdem pre nich miesto, keď bude treba. Pod strechou. Takže keď by sa našiel niekto, kto by si chcel darovať žigulák, tak stále tu Kľudne, miesto, áno, áno, kľudne, kľudne. Aj keď tu nebude miesto, ty ho Ja nájdem vytvoríš. miesto. Ja stále nájdem. Na žiguláky stále nájdem miesto. Niva nemôže chýbať, hej? Takže nielen ten klasický žigulák, ale aj Ale aj Niva. Niva, áno. Áno. Ale to je skôr také pracovné auto tu. Áno, áno, to je také pracovné, hej. Čo prejde cez všetko. Sa to dá stále porovnať s tými dnešnými offroadovými autami. No toto vyjde ďalej. Niva určite Hovoríš to veľmi ďalej. presvedčivo. Určite ďalej vyjde Niva. Nie je v tom taký luxus, také pohodlie ako v týchto nových, ale určite to vyjde ďalej. Pred nami je kúsok, na ktorom sa aktuálne vozíš. A je to vlastne aj posledný kúsok z tejto zbierky. Ale o tomto kúsku je aj pekný príbeh. Môžeš nám ho porozprávať. Tak toto auto je, ako si povedal, na každodenné vozenie. Hej, na tom sa vozím, alebo kde mi treba ísť, tak proste na ňom idem. A má to takú špeciálnu onu, že vlastnil to jeden pán a on to dlhé roky nechcel predať. Mal to proste v garáži skryté. Hej, a sem tam len na ňom išiel, ale veľmi málo, lebo mal druhé auto. No a nechcel to rokúce predať, ale nakoniec sa rozhodol, že to predá, tak povedal, že keď to niekomu predá, tak to predá mne, lebo vie, že to bude asi pravdepodobne v dobrých rukách. Hej, takže takto som sa k tomu autu akože dostal. Takže to bol pán, ktorý to nechcel nikde predať? Áno, nechcel to nikomu predať. Ja som ho aj predtým za ním bol, že či to nechce predať, nie, že on to nepredá, ale nakoľko už mal aj dosť rokov, tak nakoniec sme sa dohodli. On ma aj kvázi mi povedal, že by som išiel za ním, že ma chcel vyhľadať, že mi to proste predá. Vidím, že tento kúsok má aj ostrekovače, ktoré... Áno, to je 2107 a to malo už aj ostrekovače, aj stierače na svetla to malo. A normálne funkčné všetko. Normálne funkčné, áno, všetko funkčné. No a keďže ty vieš o žigulákoch viac než dosť, tak povedz, čo vlastne znamená ten znak. Ten znak žigulácky, ktorý znamená, to dali podľa toho, to je viac menej plachetnica. Dali to podľa toho, bo na rieke Volga sa plavila tedy plachetnica, Okay. tak to dali podľa toho. Tak a sme pri konci. Janko, veľmi pekne ďakujem, že si našiel na mňa čas. Ja sa hrozne teším, keď vyťahneš zelený žigulák, ten rallyový, lebo ja som ho videl a máte sa na čo tešiť. Je to sľúbené? Áno, je to slúbené. Áno. Je to dohodnuté, je to na videu, takže už nie je cesty späť. A verím, že toto video sa vám celé páčilo. A ja verím, že raz keď tu prídem, Janko, ty budeš mať nie že žiguláky pod strechou, ale tu budeš mať raz jedno veľké múzeum, ako jeden veľký zberateľ. Možno je všetko. Možno je všetko. Možno je všetko. Možno je všetko.
nezabudnite dať odber, like a sledujte nás naďalej a tešte sa na ďalšie video. Čaute. Ahojte.